Príjemné nedeľné ráno, milí bratia a sestry. Opäť vás vítam pri ďalšej kázni z Brezna, z kresťanského spoločenstva Milosť. Aj dneska sa budeme zaoberať Božím slovom, ale ešte predtým, ako tak učiníme, prosím, skloňme hlavy, pozdvihnime ruky a modlíme sa, lebo je dobré uctievať Pána a je dobré pripraviť si srdcia na to, aby mohli prijať Božie slovo, porozumieť mu a doniesť úžitok z tohto kázaného slova. Haleluja, drahý nebeský Otče, vyvyšujeme ťa, chválime ťa, ďakujeme ti za to, že ťa poznáme ako dobrého Boha, ako milujúceho Otca. Ďakujeme ti za to, že sme sa ku tebe mohli obrátiť, že sme ťa mohli poznať. Ďakujeme ti za ľudí, ktorí nám kázali evanjelium. Ďakujeme ti, Pane, za tých, ktorých si poslal, aby nám svedčili o tebe. A ďakujeme ti, že nielen ich svedectvo, ale hlavne tvoje slovo a dotyk Svätého Ducha nás priviedli ku tebe. Ďakujeme ti, že sme mohli zakúsiť, že Boh je dobrý. Ďakujeme ti, Pane, za to, že tvoja milosť nás priviedla k pokániu. Ďakujeme ti za to, že už nemusíme byť otrokmi hriechu, že už nemusíme žiť márne životy, ale že môžeme mať s tebou vzťah. Pane, chválime ťa a vyvyšujeme ťa nad týmto ránom, nad týmto dňom, aj nad celým týždňom, ktorý je pred nami. Pýtame si tvoju milosť, pýtame si tvoje požehnanie a prosíme ťa teraz, Pane, hovor ku nám, dotýkaj sa nás a daj sa nám aj cez toto slovo, cez tento odkaz, cez biblickú zväzť spoznať. Nech ťa lepšie poznáme, nech ti lepšie rozumieme a nech ti môžeme lepšie slúžiť. V mene Pána Ježiša Krista. Amen. Tak, aj dneska sa budeme venovať slovu a posledne som rozprával o duchovnom raste. Rozprával som o tých rôznych fázach duchovného rastu, ktoré zažívame vo svojom živote. Hovoril som o kresťanoch ako bábetkách, o kresťanoch ako deťoch, o kresťanoch ako mládencoch alebo tínedžeroch a o kresťanoch ako otcoch, o kresťanoch, ktorí sú schopní byť duchovnými rodičmi. A ak si dobre pamätáte, tak v tej kázni som povedal, že tieto štyri oblasti duchovného rastu kresťana sa líšia v miere nášho poznania Boha. V miere toho, ako Boha poznáme, ako mu rozumieme. A ja verím tomu, že aj to, o čom sa budeme dneska rozprávať, nám pomôže poznať Boha trochu lepšie. Dneska vám chcem predstaviť jedno úžasné Božie meno a jednu úžasnú Božiu vlastnosť, ktorá je nám odhalená v podstate na jednom jedinom mieste v Biblii. Sú ďalšie miesta, ktoré na to nadväzujú, ale dneska sa pozrieme do 65. kapitoly proroka Izajáša a ja vám prečítam z tejto kapitoly určitú dlhšiu pasáž, ktorá vyvrcholí týmto zjavením jedného krásneho Božieho mena a jednej nádhernej, úžasnej Božej vlastnosti. Takže 65. kapitola Izajáša hovorí o dvoch kategóriách ľudí. Dočítame sa tu o Božích služobníkoch a potom o takej druhej kategórii ľudí, ktorých prorok Izajáš nazýva tými, ktorí opúšťajú Hospodina. To znamená, odchádzajú zo vzťahu s Bohom, nemajú s ním vzťah, opúšťajú jeho princípy, prikázania a je tam napísané, ako sa týmto ľuďom povede a tiež ako Boh jedná so svojim ľudom, ako jedná s ním milostivo a ako vie požehnať tých, ktorí sú s ním. Takže budem teraz čítať z tejto 65. kapitoly proroka Izajáša a budem čítať od 8. verša do 16. verša. Takto hovorí Hospodin. Ako keď sa nájde šťava v strapci hrozna a niekto povie, nekaz ho, lebo je v ňom požehnanie, tak učiním pre svojich služobníkov, že neskazím všetkého. Ale vyvediem z Jakoba semeno a z Júdu toho, ktorý zdedí trvale moje vrchy. A takto zdedia moji vyvolení a moji služobníci budú bývať tam. A Sáron bude za pastvisko drobného stáda a dolina Áchor za ležište dobytku pre môj ľud, ktorý ma budú hľadať. Ale vy, ktorí opúšťate Hospodina, ktorí zabúdate na vrch mojej svetosti, ktorí strojíte Bohu šťastenový stôl a osudu nalievate strojeného vína, vám dám taký osud, že vás vydám meču a všetci sa zohnete, aby ste boli zabití, pretože som volal a neohlásili ste sa. Hovoril som a nepočuli ste, ale ste robili to, čo je zlé v mojich očiach a vyvolili ste si to, čo sa mi nelúbi. Preto takto hovorí Pán Hospodin. Hľa, moji služobníci budú jesť
a vy budete hladovať. Hľa, moji služobníci budú piť a vy budete žízniť. Hľa, moji služobníci sa budú radovať a vy sa budete hanbiť. Hľa, moji služobníci budú plesať pre radosť srdca a vy budete kričať pre bolesť srdca a budete kvíliť pre skrúšenie ducha. A zanecháte svoje meno mojim vyvoleným na kliatbu. A zabije ťa Pán Hospodin, ale svojich služobníkov nazve iným menom. Takže ten, kto si bude dobrorečiť na zemi, bude si dobrorečiť v Bohu nezvratnej vernosti. A ten, kto bude prísahať na zemi, bude prísahať na Boha nezvratnej vernosti. Lebo sa zabudnú predošlé súženia, a to preto, že budú ukryté spred mojich očí. Amen. Takže čítali sme pomerne dlhú pasáž. A ako som už povedal, tá pasáž hovorí o dvoch druhoch ľudí. Najskôr v tom 8. verši nám ukazuje Božie slovo, že Pán vie aj pre hrstku spravodlivých, aj pre hrstku Božieho ľudu, ktorá býva v nejakej spoločnosti bezbožníkov, tak vie požehnať celú tú spoločnosť, vie ju nezahubiť. Podobne ako bol Boh ochotný na prímluvu Abraháma ušetriť Sodomu a Gomoru, keby sa tam našlo čo len 10 spravodlivých, tak Boh je ochotný požehnať nejakému spoločenstvu ľudí, ak sa v ňom nachádza nejaký ostatok Božieho ľudu. Tento princíp vidíme v Biblii, opakuje sa, a preto je dôležité, aby v každom meste, na každom mieste bola cirkev. Zmyslom existencie cirkvi nie je len to, že robí nejakú osvetu, alebo že káže Božie slovo, ale zmyslom existencie cirkvi je to, že prítomnosť Božieho ľudu, prítomnosť tých, ktorí milujú Hospodina, dokáže zmeniť Boží pohľad na ten daný región, na mesto, na komunitu, a to je veľmi pozitívne. V každom prípade každý človek je zodpovedný za svoje správanie, je zodpovedný za svoj vzťah s Bohom, za to, či hľadá Hospodina, alebo ho nehľadá, a o tomto je tento text. Je tu napísané, že Boh požehná svoj ľud, a ten 10. verš je veľmi zaujímavý, lebo tu prorok Izajáš, inšpirovaný Duchom Svätým, naráža na určité udalosti z dejín Izraela. Tu je zaslúbenie v 10. verši, že Sáron bude za pastvisko drobného stáda a dolina Achor za ležište dobytku pre môj ľud, ktorý ma budú hľadať. Je to veľmi zaujímavé. Sáron, po hebrejsky Šaron, je rovina, alebo taká planina. Ide o tú rovinu medzi judským pohorím, čo je, keď zoberieme prierez Izraelom zo západu na východ, od Stredozemného mora až k Mŕtvému moru, tak vidíte, že keď sa ide o Stredozemného mora, ukážem to z vašej strany, zo západu, keď sa ide, tak je Stredozemné more, rovina, potom veľmi vysoké hory, na ich vrcholu je Jeruzalém, a potom veľmi, veľmi prudký zráz dole až k Mŕtvému moru, ktoré je umiestnené vyše 400 metrov pod hladinou ešte Stredozemného mora. A tá rovina Sáron, to je medzi tými judskými vrchmi a Stredozemným morom, je to krásna rovina. Na tej rovine sa napríklad nachádza Tel Aviv, letisko Davida Ben-Guriona. Keď priletíte do Izraela, tak vidíte, že ste na rovine. A od nepamäti to bolo miesto pastvín, miesto, kde sa choval dobytok. Čiže toto má zmysel, že Boh zasľubuje, že tam bude hojnosť dobytka. Ale potom hovorí, že dolina Achor bude za ležište dobytku. Dolina Achor je zase na druhej strane, smerom k Mŕtvému moru, je nedaleko mesta Jericha. A dolina Achor je miesto, kde bol ukameňovaný jeden priestupník Božieho prikázania. Volal sa Achan, a kto poznáte knihu Jozua, tak viete, že Jozua dobil Jericho veľmi slávne, spektakulárne, padli jeho hradby a v podstate bez preliatie krvi Izraelcov bolo dobité mesto, bol vyhratý boj, a z Jericha sa zachránila iba nevestka Rachab a jej rodina. Ale Boh povedal, že oni si nesmú zobrať žiadnu korisť, lebo celé to mesto je zlorečené. A viete, že Achan si zobral nejaké veci, a kvôli tomuto Achanovmu hriechu, potom, keď chceli
napadnúť ďalšie mesto, mesto Aj, ktoré bolo oveľa slabšie ako Jericho a Jozua si myslel, že ho dobije iba s hrstkou mužov, tak celá táto výprava dopadla veľmi špatne, veľmi nedobre, lebo s Izraelom nebolo Božie požehnanie, s Izraelom nebola Božia prítomnosť a bolo to práve pre Achanov hriech, ktorý potom vyšiel na javo, že teda zobral z tých zarieknutých vecí. A on bol ukameňovaný práve v tej doline Achor. Dolina Achor znamená dolina zármutku, ktorý teda prišiel vďaka Božiemu súdu, spravodlivému Božiemu súdu nad Achanom. Ale prorok Izajáš tu hovorí, že aj na tom mieste, kde bol kedysi zármutok, že tam bude odpočívať dobytok. Čiže je to taký prorocký obraz toho, že aj keď sme v živote zažili nejaké sklamania a možno nejaké veci sa nám zaslúžene nepodarili, tak keď je Boh s nami, keď s ním žijeme, tak prichádza milosť, prichádza požehnanie. Ako je tu napísané, že z Jákoba bude vyvedené semeno, to znamená potomstvo, a z Júdu ten, ktorý zdedí trvale moje vrchy, tak to hovorí o tom, že aj z ľudu, ktorý mal ďaleko k dokonalosti, vďaka Božej milosti a vďaka tomu, že Pán poslal Mesiáša Ježiša Krista oveľa neskoršie, tak aj ľudia, ktorí v živote zažívali neúspech, môžu zažiť úspech, tak aj dolina zármutku, dolina trápenia môže byť miestom, kde bude odpočívať dobytok a kde bude hojnosť a dostatok všetkých vecí. Ale poďme sa pozrieť teraz ešte, kým začneme hovoriť o tom krásnom Božom mene, že Boh nezvratnej vernosti, tak sa poďme pozrieť ešte do 11. verša. Tu je opísaná podstata bezbožnosti ľudí. Ale vy, ktorí opúšťate Hospodina, ktorí zabúdate na vrch mojej svetosti, ktorí strojíte Bohu šťastenový stôl a osudu nalievate strojeného vína. Takto sú opísaní ľudia, zrejme ľudia z Izraela, z izraelského národa, ktorí sa odvracajú od Boha. A ako to vyzerá? Poprvé, opúšťajú Hospodina. Znamená to, že takí ľudia opúšťajú osobné spoločenstvo s Bohom, ktoré, povedzme si, je tým najdôležitejším v kresťanskom živote, v duchovnom živote. Ja stále znovu opakujem vo svojich kázniach, že Pán Ježiš nás povolal k večnému životu, ktorého podstatou je poznať Hospodina, poznať Otca, poznať toho, koho poslal, Pána Ježiša Krista, a cez poznávanie Boha s ním mať vzťah, zažívať jeho prítomnosť, vedieť mať vypočuté modlitby, byť schopný porozumieť Božiemu vedeniu v rôznych kľúčových rozhodnutiach, ktoré v živote robíme. A toto je veľmi dôležitá, veľmi podstatná vec. Takže toto je dôležité a to je kontrast voči teda tomu 10. veršu, lebo tam je hovorené o ľudu, ktorý ma bude hľadať a to je ľud, ktorý opúšťa Hospodina. A nielenže opúšťa Hospodina, tu je napísané, že zabúda na vrch jeho svetosti. Čo to znamená? Vrch jeho svetosti môže byť Sion, môže byť hora Moria, čiže chrámová hora. A toto bolo symbolikou vždy pre Izrael, uprostred ktorého prebýva Boh. Boh prebýva na Sióne, Boh prebýva uprostred svojho ľudu. A v období Novej zmluvy, samozrejme, Boh stále prebýva s Izraelom a Izrael je stále Boží vyvolený ľud, ale k tomuto vyvolenému ľudu boli pripojení pohania, vieru v Ježiša Krista a vznikla cirkev, spoločenstvo veriacich v Ježiša Krista, znovuzrodených veriacich. A v tomto spoločenstve, ktoré je nazývané v Biblii chrámom, skutočným chrámom, postaveným z živých kameňov, tak prebýva Boh. A opúšťať alebo vrch svetosti Hospodinovej, alebo zabúdať na vrch Hospodinovej svetosti, znamená zabúdať na cirkev. Zabúdať na spoločenstvo. A ja vás chcem všetkých povzbudiť, vás, ktorí teraz nemôžete chodiť do cirkvi, lebo v podstate nikto nemôže a stretávame sa len na malých možno modlitebných skupinách alebo virtuálnych skupinách, alebo takto pri kázanom Božom slove cez internet, cez Facebook, cez YouTube, tak my nesmieme nikdy zabudnúť na Boží dom, na vrch Hospodinovej svetosti a
už teraz ja verím tomu, že mnohí sa veľmi tešíme na to, až sa uvoľnia opatrenia a budeme sa môcť stretnúť možno na začiatok v menších zhromaždeniach, ale keď je Boží ľud spolu a keď Boží ľud spolu uctievá Pána, platia úžasné zasľúbenia. Pán Ježiš povedal, že bude prítomný, kde sa dvaja alebo traja zídu v jeho mene. Písmo hovorí, že Pán prebýva na chválach svojho ľudu, to znamená, keď sa cirkev zíde a chváli ho, je tam jeho prítomnosť. Nie, že by nebola teraz s vami doma vo vašich domovoch, keď sa modlíte ako rodiny, aj tam je Božia prítomnosť. Ale všimnite si, že na spoločných zhromaženiach cirkvi je čosi slávne, čosi nebeské. Proste Boh tam koná a aj kázeň, možno si ju viete dobre vypočuť cez Facebook, cez internet, viete si urobiť poznámky, ale je veľmi zaujímavé. Keď je človek fyzicky prítomný, tam, kde je kázané Božie slovo, možno sa niekedy nevie až tak dobre sústrediť, lebo je veľa ruchov okolo, ale vie sa ho Boh dotknúť. Vie prísť réma do jeho srdca a tá Božia prítomnosť, ktorá je na tom danom mieste spolu s kázaným slovom, sa spojí a vie priniesť veľmi dobré a pozitívne veci. Takže, priatelia, toto je také varovanie. Nezabúdajme na vrch Hospodinovej svätosti, nezabúdajme na cirkev a už v sebe povzbudzujme nádej, že príde ten deň a už sa to blíži. Pevne veríme, že o 2 týždne už aj na Slovensku budú rozvoľnené tieto opatrenia a už sa budeme môcť v nejakom limitovanom počte stretávať. Tak už teraz sa na to tešme, už teraz sa modlíme a hlavne nezlenivejme, lebo je to pohodlné vypočuť si kázeň na gauči s vyloženými nohami cez mobil alebo počítač, ale je veľmi dobré venovať sa spoločnej bohoslužbe. Ďalej, poďme. Čo robia tí ľudia, ktorí opúšťajú Hospodina? Odrazu sa obracajú k cudzím bohom. Sú tu pomenovaní dvaja. Je tu Boh Šťastena, čiže to je také presvedčenie, že všetko v živote je náhoda, šťastie a o ničom my sami nevieme rozhodnúť. A ľudia v tomto veria, prajú si veľa šťastia, ale my vieme, že našim šťastím, biblickým blahoslavenstvím je to, keď sme s Bohom a následujeme ho napríklad podľa prvého žalmu, blahoslavený šťastný muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov a tak ďalej. Zaujíma sa o Hospodina, má s ním spoločenstvo, kochá sa v jeho zákone. Čiže neexistuje čosi ako šťastená, hoci ľudia sú ochotní šťastene zveriť celý svoj osud do rúk, ako napríklad niektorí, ktorí obrovské čiastky stavajú na rôzne hazardné hry a lotérie a potom sa čudujú, keď prehrajú. Nikdy toto človeka nepožehná. A druhá vec je, že obetujú liaté obete bohovi alebo bohyni osudu. A toto je tiež veľmi, veľmi zlé a veľmi, má to veľmi negatívny vplyv na život človeka. Ak si niekto myslí, že všetko je osud, že sa stane, čo sa má stáť a my o ničom nerozhodujeme, tak sa veľmi mýli. Celý život človeka je určený jeho rozhodnutiami, za ktoré nesie zodpovednosť. Celý osud človeka, aj večný osud, je určený tým, aký má postoj voči Bohu, voči jeho slovu a teraz v čase novej zmluvy voči Mesiášovi. Čiže neexistuje čosi ako osud. Naopak, Pán Ježiš Kristus, keď jedná s človekom, tak robí práve to, že celkom zvráti jeho osud. Veľa ľudí, ktorí boli vo veľmi ťažkom stave, či duchovnom, či fyzickom, či materiálnom, keď sa obrátili a spoznali Ježiša Krista, tak sa úplne zmenil celý ich život. A toto robí evanjelium. Takže Boh mení náš osud, Boh mení naše určenie a nebojme sa osudu. Takže nebuďme ani fatalisti, ani ľudia, ktorí si myslia, že všetko je náhoda, ale buďme ľuďmi, ktorí majú vzťah s Bohom a v tomto živom vzťahu s Bohom sa rozvíjajú, rastú a toto je veľmi, veľmi potrebné. Potom je tu opísané, že Boh volá na týchto ľudí a oni sa neohlásia. Toto je veľký problém modernej doby, lebo Božie slovo tu znie, stále tu znie. Bibliu máme približne 3,5 tisíc rokov, najstaršie časti, 3,5 tisíc rokov staré, najmladšie časti, 2000 rokov staré, je tu Božie slovo, zniejú hlasy prorokov, Boh volá k ľuďom, niektorí počúvajú, ale mnoho ľudí nepočúva, neohlásia sa.
A najmä dneska v modernej dobe, v dobe rôznych informačných šumov a rozptýlenej pozornosti človeka, je veľmi ťažké počuť Boží hlas. A ja vás chcem všetkých pozbudiť, aby sme tomu venovali pozornosť v našom živote. Aby sme počuli Boží hlas. A nielen to, ale aby sme sa ohlásili, keď Boh volá. To znamená, aby sme reagovali na to, keď k nám Boh hovorí, a aby sme si podľa toho zariadili svoje životy, lebo toto je niečo, čo sa veľmi oplatí. Je to veľmi požehnané. A potom sú tu ďalšie charakteristiky, že títo ľudia robia to, čo je zlé v Božích očiach, a že si vyvolia vo svojom živote to, čo sa Bohu nepáči. A verš 13 hovorí o dôsledkoch. Preto takto hovorí Hospodin. A teraz pokračuje výpočet vecí, ktoré budú dobré pri služobníkoch Hospodinových a ktoré nebudú dobré pri tých, ktorí opúšťajú Hospodina. To znamená, keď človek opúšťa Hospodina, je tu napísané, že bude mať hlad, že bude mať smet. To znamená, život človeka bez Boha nikdy nebude nasýtený. A verte mi, že nehovorím len o fyzickom nasýtení, že človek má čo jesť a čo piť po fyzickej stránke, ale predovšetkým duchovné nasýtenie a nasýtenie duše. Duša, ktorá je nasýtená kvalitnými, dobrými Božími vecami, je zdravá a je šťastná. Duša, ktorá je nasýtená odpadom, je chorá, nešťastná, depresívna a trápi sa. Preto je veľmi dôležité vybrať si, čím sa budeme sýtiť, ale keď sme Boží ľudia, všetkého dobrého je dostatok. Keď človek opúšťa Hospodina, chradne predovšetkým duchovne, ale aj po ostatných stránkach nášho života. Potom je tu napísané zahambenie, bolesť srdca, skrúšenie ducha, až kliatba. A toto sú skutočne dôsledky toho, že človek nežije s Bohom. Možno teraz by som sa chcel prihovoriť tým z vás, ktorí nás počúvate a čudujete sa, čo to ten človek hovorí, aké zvláštne veci. Viete, je viera a viera. Je náboženstvo, nejaké presvedčenie, tradície, veľmi skostnatelé, ktoré sú veľmi ťažko zrozumiteľné modernému človeku, a je živá viera. Je veľmi zaujímavé, že táto kniha Biblia vôbec nie je nejakou skostnatelou literatúrou. Áno, možno sa niekedy trošku zložitejšie číta, napríklad ten preklad, ktorý teraz používam, Rohačkov preklad, je veľmi archaický, ale je veľmi ľahko pochopiteľný. Božie odkazy nie sú zložité, komplikované výroky filozofov. Evanjelium Pána Ježiša Krista je veľmi jednoduché. A tak, ako ho chápali ľudia v prvom storočí, keď rástla cirkev na celom svete, keď prišlo evanjelium do nášho sveta, na túto planétu, skrze Ježiša Krista, tak rovnakým spôsobom aj teraz, v 21. storočí, mu ľudia môžu rozumieť. A jazyk Biblie je veľmi priamočarý a veľmi jasný v tých podstatných veciach. Áno, sú tam aj podobenstva, sú tam aj veci, nad ktorými musíme rozmýšľať, ale podstata evanjelia je veľmi jednoduchá. A keď sa tým človek začne zaoberať a porozumie tým základným pravdám, že je hriešnik, ktorý potrebuje spasiteľa, a že je možné s týmto spasiteľom nadviazať vzťah veľmi jednoduchým spôsobom, že pripustíme, že ho potrebujeme a pozveme Ježiša Krista do svojho srdca ako svojho pána a záchrancu, tak vtedy porozumieme, že žiť s Bohom je možné. Že je možné s ním mať spoločenstvo. Že to nie je žiadna zložitá mystika ani výsledok dlhoročných duchovných cvičení a meditácií. Je to veľmi jednoduchá vec. Odpoveď kajúcného srdca na volanie Božie k pokáňu. A keď človek povie, áno, páne, som hriešnik a potrebujem spasiteľa. A písmo hovorí, ak vyznáš Ježiša Krista svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Priatelia, je to veľmi jednoduché. Môže sa pomodliť jednoduchú modlitbu. Ja sa ju teraz nebudem schválne modliť, aby som z toho nespravil nejakú liturgiu. Ale vy môžete povedať Bohu, Bože, ja verím, že som hriešný človek. A ja verím, že Ježiš Kristus zomrel za mňa. A keď mu toto poviete a poviete, že vyznávate teraz Ježiša, že je vašim pánom, to znamená, dávate mu svoj život, podriadíte sa mu a veríte vo svojom srdci vo vzkriesenie Ježiša Krista, tak potom sa stane to, že do vášho života príde spasenie. Je to až zázračné, ako ľahko sa Boh vie dotknúť srdca človeka.
Ak ho hľadáte, hľadajte ho, vyskúšajte ho. Písmo hovorí, že poďte a skúste, že Boh je dobrý. Možno, že o tom budem kázať v niektorej z ďalších kázní. Je možné zakúsiť Božiu dobrotu a z vlastnej skúsenosti vám hovorím, že to je tá najúžasnejšia aj najdôležitejšia vec v živote človeka. Ale poďme ďalej k tomu hlavnému, čo chcem dneska povedať. V 16. verši je napísané, že ten, kto si bude dobrorečiť na zemi, bude si dobrorečiť v Bohu nezvratnej vernosti a ten, kto bude prísahať na zemi, bude prísahať na Boha nezvratnej vernosti, lebo sa zabudnú predošlé súženia a to preto, že budú ukryté spred mojich očí. Boh sa nám tu zvláštnym spôsobom predstavuje. Novým spôsobom. Pravím, takto nazvaný Boh je iba na jednom jedinom mieste v Biblii. Boh nezvratnej vernosti. V hebrejčine to znie veľmi jednoducho. Znie to Elohej, amen. Čo je spojené slovo Elohim a amen. Slovo amen poznáme. Používame ho ako takú formulku, frázu na konci modlitby. Alebo keď s niečím súhlasíme, tak povieme amen. Toto poznáme. Aj slovo Elohim poznáme. Je to slovo, ktoré v hebrejčine označuje Boha. Je veľmi zaujímavé, že gramaticky je v množnom čísle. Čiže by sa to dalo prekladať ako bohovia, ale vieme, že to je Boh, lebo sloveso, ktoré následuje, je v jednotnom čísle a veľmi tajomným jazykom ku nám hovorí hebrejčina, tento svätý jazyk, ktorý už v začiatkoch pripúšťa, že v Božej osobe alebo v Bohu je viacero osôb. Plné zjavenie prichádza v Novej zmluve, kde zisťujeme, že Boh je Otec, Syn a Duch Svätý a že títo traja sú jedno. A je to fantastická vec, ale už v tom hebrejskom slove Elohim je toto označené. Ale Elohim amen. Roháček to nádherne prekladá, že Boh nezvratnej vernosti a prekladá to správne. A to, že Boh je takýto, je podstata našej kresťanskej viery. My potrebujeme veriť v Boha nezvratnej vernosti. Viete prečo? Častokrát sa hovorí o tom, že viera má moc, že viera je silná. Že ktokoľvek by veril a nepochyboval by vo svojom srdci a modlil by sa a veril by pevne, tak mu bude za čokoľvek sa modlí, alebo bude mu čokoľvek by povedal, hovorí Marek v 11. kapitole. A niekedy, keď to vykládame, tak máme takú tendenciu zdôrazniť len tú vieru. Ale ja chcem dneska poukázať na to, že táto viera je vtedy mocná a má vtedy význam, keď je vierou vo verného Boha. Pri kresťanskej viere je oveľa dôležitejšie ako to, čomu veríš, to, komu veríš. Lebo kresťanská viera nie je len vierou v niečo, ale predovšetkým vierou v niekoho. Alebo vierou niekomu. Verím ti, Bože. Verím, že si verný. A to slovo Elohej amen, ten výrok sa prekladá ako pravdivý Boh, verný Boh, Boh nezvratnej vernosti. Všetko sú to správne preklady a vychádza to z toho, ako preložíme slovko amen. Tak teraz vám to vysvetlím. Slovo amen je veľmi podobné niekoľkým ďalším hebrejským slovám, dokonca aj od nich odvodené, a ktoré keď si preložíme, tak lepšie pochopíme to slovko amen. Takže existuje hebrejské slovo emuna. Priamo od neho je odvodené slovo amen. A viete, čo znamená emuna? Emuna znamená viera a vernosť. Znamená to niečo pevné, stále, dôveryhodné, niečo, o čo sa môžeme oprieť. A skutočne to biblické slovo emuna znamená viera a vernosť zároveň. V novozákonnej gréčtine je použité slovo pistis a je to rovnaký prípad. Aj pistis znamená viera a vernosť. Niekedy, keď čítame v epištolách, že apoštol Pavol niekomu píše a hovorí veriacim Ježiša Krista, majú niektoré preklady a iné preklady majú verným v Kristovi Ježišovi. A je to preklad rovnakej frázy a znamená to isté. V tom biblickom vnímaní viera a vernosť sú identické veci. No a potom je ešte jedno slovo hebrejské, ktoré je veľmi podobné a to je slovo emet. Slovo emet znamená pravda, skutočnosť a istota. A predstavte si, niekedy sa prekladá tiež vernosť. Takže
emuna a emet. Věra a pravda. Vernost a pravda. To jsou velmi důležité věci a hovorí to o Bohu. To znamená, vždycky, keď poviete slovo amen od dnešného dňa, rozmýšľajte nad tým, čo to znamená. Mne sa veľmi páči jeden slovenský preklad, ktorý slovo amen, amen, Pán Ježíš Kristus často hovorí amen, amen, vám hovorím, a vždycky, keď povie amen, amen, tak povie niečo veľmi dôležité. Tak jeden zo slovenských prekladov, nie som si teraz istý, ale veľmi pravdepodobne je to evangelický preklad, tam hovorí veru, veru. A to je veľmi dobré, lebo v slovenčine je také slovo, že veru. Veru, veru, je to tak. A význam toho veru je veľmi podobný tomu významu amen. Takže niekedy, keď budete čítať amen, tak povedzte veru. Veru, je to tak. Verím tomu, Boh je verný. A Boh je taký toho. Takže pravda a viera sú neoddeliteľne previazané v Božom slove. Nemôžeme ich oddeliť a ani v našom chápaní. Takže keď je niečo pravda, tak je to niečo, čo hovorí Boh, ktorý je pravdivý, ktorý nemôže klamať. Keďže je to pravda a Boh je verný, tak ja tomu môžem veriť a nebudem sklamaný. Je to taký kruh pojmový. Keď si to predstavíme, pravda, viera, vernosť a znovu pravda, viera, vernosť. Ten istý princíp a je to veľmi, veľmi dobré. Poďme si pozrieť na jedno slovo v Novej zmluve, ktoré rovnakým názvom nazýva Pána Ježiša Krista. Možno si to nikdy nevšimli, ale Ježiš Kristus je v 3. kapitole Zjavenia v 14. verši nazvaný tiež amen. Budem citovať Zjavenie 3.14. A anielovi zboru Laodičanov napíš: toto hovorí amen, ten verný a pravdivý svedok, počiatok stvorenia Božieho. Geniálne. Počúvajte, vedľa seba je to napísané. Slovo amen ako meno Ježiša Krista. A potom je napísané, že je verný a pravdivý. Čiže máme tu pravdu, máme tu vernosť a máme tu amen. A taký to je Boh. Boh nemôže zaprieť sám seba. Vždycky, keď jedná s nami, keď jedná s našimi životmi, tak je 100% vo svojom slove, vo svojej viere, vo svojej vernosti, vo svojej pravdivosti. Prečítam ešte niekoľko veršov, aby som doplnil tento odkaz. A v podstate dokonca teraz budem čítať verše a poviem k ním pár slov. Teraz je to 2. Timoteova, 2. kapitola, 11. až 13. verš. A počúvajte. Verné je to slovo. Čiže teraz, keď vieme, čo znamená vernosť, tak by sme mohli povedať, aj pravdivé je to slovo. Lebo ak sme spolu zomreli, budeme spolu aj žiť. Ak spolu trpezlivo znášame, budeme spolu i kráľovať. Ak zaprieme, aj on nás zaprie. Ak sme neverní, on zostáva verný, lebo nemôže sám seba zaprieť. To je obrovské zjavenie. Boh je natoľko verný, Boh je podstatou vernosti, lebo vernosť je podstatou jeho charakteru, že on nemôže byť neverný voči tebe. Priatelia, to je bomba. Všetko, čo Boh povedal v Biblii, každé jedno písmenko, ktoré sa tam nachádza, vyšlo z úst, zo srdca verného a pravdivého Boha. Pre nás to znamená to, že môžeme s plnou dôverou a istotou sa spoľahnúť na to, čo Boh hovorí, veriť tomu a byť verný Bohu. V tom, že ho počúvame, poslucháme a slúžime mu. Boh je verný a nemôže byť neverný. Poďme ďalej. Viete, že Boh nemôže klamať. No ono je to logické, lebo Boh vždycky, keď niečo povie, tak tomu verí, vychádza to z jeho srdca a mení to realitu. Keď Boh povedal, buď svetlo, bolo svetlo. Keď Boh hovoril svoju víziu o tom, ako má vyzerať stvorený svet, tak ten svet sa okamžite tvoril. Boh povedal, nech sa vody hemžia živými tvormi. Boh povedal, nech zem vydá zelenú bylinu. Boh povedal, nech vtáctvo nebeské lietá v oblakoch. A všetko toto sa okamžite dialo. Celý svet vznikol z Božieho slova. Zo slov verného
dôveryhodného, pravdivého Boha. A teraz poďme do listu Židom, do 6. kapitoly a prečítam taký jeden oddiel, ktorý je tiež veľmi dôležité pre tú pravdu, pre to zjavenie, o ktorom sa dneska rozprávame. Takže Židom 6, čítam od 16. verša. Lebo ľudia prisahajú na väčšieho a každému sporu medzi nimi urobí koniec na stvrdenie zložená prísaha. A preto, že Boh chcel zvrchovane ukázať dedičom zaslúbenia nezmeniteľnosť svojej rady, vložil do toho prísahu. Aby sme dvoma nezmeniteľnými vecami, zaslúbením Božím a jeho prísahou, v ktorých je nemožné Bohu oklamať, mali silné potešenie my, ktorí sme unikli, uchopiť nádej, ktorá leží pred nami. Ktorú máme z ťa kotvu duše, bezpečnú a pevnú, ktorá vchádza až dovnútra za oponu, kde ako predbehúň vošel za nás Ježiš, stanúť sa veľkňazom podľa poriadku Melchisedechovho až na veky. Amen. Tu sa hovorí o tom, že Pán Ježiš Kristus nám získal zmierenie s Bohom, vošiel dovnútra, do svätyne svätých, v nebi, do samotnej Božej prítomnosti, vykonal tie zmierujúce obrady za ľudí, aby im mohli byť odpustené hriechy. A keďže vieme, že je nemožné, aby Boh klamal, tak môžeme mu veriť. A môžeme mať nádej, ako tú kotvu duše, ktorá je tu opísaná. Je to veľmi zvláštne, lebo lode majú kotvu dole, sú zakotvené o nejaký kameň na morskom dne. My máme kotvu hore, v nebi. Sme zakotvení v Bohu a nepohnutelní. Prečo? Lebo Boh je verný. Epištola Týtovi, 1. kapitola, prvé dva verše. Pavel, sluha Boží, ale apoštol Ježíša Krista podľa viery vyvolených Božích a podľa známosti pravdy, pravdy podľa pobožnosti, na nádeji večného života, ktorý zaslúbil neklamný Boh pred večnými časmi. To je veľmi krásne slovo, neklamný Boh. Roháček sa odvážil to preložiť doslovne. Väčšinou to prekladatelia prekladajú opisom, že Boh, ktorý nemôže klamať, čo je samozrejme správny preklad, ale gréčtina to dáva ako prídavné meno. Je tam napísané apseudes theos. Neklamajúci alebo neklamný Boh. Boh, ktorého podstatou je opak klamstva. Z Božích úst nikdy nevyšlo žiadne klamstvo. Z Božích úst nikdy nevyšla žiadna lesť. A toto je úžasné. Čokoľvek nám Boh hovorí v jeho slove, je pravda. A hoci toto môže znieť v dnešnej dobe relativizmu veľmi, veľmi pyšne, veľmi sebaisto, ale skutočne je pravda, že uprostred neistoty tohto sveta a názorov a teórií a konšpiračných teórií a špekulácií existuje pravda. Pravda Božieho slova. Slova, ktoré sa oplatí študovať, ktorým sa oplatí zaoberať, ktorým sa oplatí sítiť mysel, lebo mysel sítená Božím slovom sa mení, obnovuje sa a je schopná mať vzťah s Bohom a je schopná vnímať svet v súvislostiach. Nielen materiálnych, ale aj duchovných. A preto je dôležité nadobudnúť veľmi silného presvedčenia, že Boh je absolútne pravdivý. Viera, písmo hovorí, že je z počutia slova Božieho. A prečo viera pochádza z počutia slova Božieho? Lebo Božie slovo je pravda. Lebo Boh je verný svojmu slovu a preto my môžeme byť veriaci jeho slovu. Takto jednoduché a zároveň takto hlboké, silné a život meniace to je. Teraz poďme do 10. kapitoly Rímanom, ktorá je veľmi dôležitá pre všetkých neveriacich, lebo je tam napísané, ako môžeme byť spasení, ako môžeme byť zachránení, ale zároveň je tam opísaná podstata viery. Takže čítam Rímanom 10. kapitola, 9. až 17. verš. Nájdite si to a môžete čítať spolu so mnou. Ja to budem pomaly čítať a rozmýšľajme nad tým. Lebo keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh vzkriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom sa verí na spravodlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Lebo písmo hovorí, nikto, kto verí v Neho, nebude zahanbený.
lebo nie je to rozdielu medzi Židom a Grékom, čiže medzi Židom a Pohanom. Lebo ten istý pán je pánom všetkých, bohatý naproti všetkým, ktorí ho vzývajú. Lebo každý, kto bude vzývať meno pánovo, bude spasený. Ale ako budú vzývať toho, v ktorého neuverili? Ako uveria v toho, o kom nepočuli? A ako počujú bez kazateľa? A zase, ako budú kázať, keď nebudú poslaní? Ako je napísané, aké krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú pokoj, tých, ktorí zvestujú dobré veci. Ale nie všetci poslúchli evanjelium, lebo Izajáš hovorí, Pane, kto uveril našej zvesti? Tak teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie. Amen. Ako prichádza viera? Ako príde do srdca človeka viera, ktorá ho privedie k spaseniu, viera v Boha, viera v Ježiša Krista, presvedčenie, že Kristus zomrel za mňa a vstal z mŕtvych, príde jedným jednoduchým spôsobom. Nepríde tak, že človek uvidí zázrak. Veľa ľudí videlo zázrak, žasli, ale sa neobrátili a neboli spasení. Veľa zástupov nasledovali Ježiša Krista, pretože videli zázraky, ale pri prvej skúške, pri prvom nejakom protivenstve sa rozprchli na všetky strany. A Ježiš sa pýta svojich učeníkov, aj vy ma opustíte. A čo povedia učeníci, to je veľmi podstatné. Nehovoria o zázrakoch, ale hovoria, Pane, kam by sme šli, veď Ty máš slova večného života. Slovo, ktoré Ježiš kázal, slovo, ktoré je napísané v Biblii, slovo, ktoré kážu Boží služobníci, je niečo, čo vie priniesť srdce človeka do stavu, kedy je ochotný kapitulovať pred Božím slovom, uveriť mu, odovzdať sa Kristovi a toto slovo vypôsobuje vieru. Takže viera je z počutia a počutie skrze slovo Božie. A keď my dneska sme si ukázali, že Boh nemôže klamať, že Boh je pravdivý a verný, že Božie meno je Elohej Amen, čo znamená Boh nezvratnej vernosti, alebo Boh veľmi silnej pravdy, istej pravdy, Boh, v ktorom môžeš mať istotu. Toto všetko sú legitimné preklady tohto hebrejského slova. Ak my sme poznali, že Boh je taký, tak potom veríme všetkému, čo hovorí. A keď tomu veríme, nie takým spôsobom, že sami sebe presvedčame, že to je pravda a odmietame rozumové argumenty. Viete, viera a rozum si vôbec nemusia protirečiť. Viera s ľudskou pýchou si protirečia. Ale keď je človek dostatočne pokorný na to, pripustiť si, že nie všetko dokáže pochopiť svojim rozumom a začne veriť, čiže dôverovať Bohu a tomu, čo Boh hovorí, tak vie byť aj z tohto intelektuálneho napätia vyslobodený, lebo veľké a brilantné mysly popredných mysliteľov sveta boli zároveň myslami hlboko veriacich a Krista vyznávajúcich a chváliacich ľudí. A to, že dneska prevládajú ľudia, ktorí sa vzbúrili voči Bohu a takíto ľudia tvoria väčšinou elity tejto spoločnosti, tak niekedy človek má taký zvláštny pocit, ale keď dôverujeme Bohu, nie nejakým napísaným písmenkám, ale keď dôverujeme Bohu, ktorého poznáme, poznávame, s ktorým žijeme, Bohu, ktorý hovorí, Bohu, ktorý sa nás dotýka, Bohu, ktorý dal svoje zjavenie o pravde, o tom, aký je svet, aký je pôvod dobra, pôvod zla, všetko toto je obsiahnuté v Biblii. Keď tomu človek porozumie, tak zistí, že všetky logické rozpory sa vytrácajú a môže mať istotu a môže sa radovať a tešiť z živého Boha, ktorý je verným Bohom. A tak ako Pán Ježiš stále znovu a znovu hovoril, amen, amen vám hovorím, veru, veru vám hovorím, dôverujte Bohu, Boh je verný, je to naozaj tak, tak rovnako nech je pre nás povzbudením to, čo vám prečítam teraz. Lebo skrze Ježiša Krista, skrze jeho osobu, jeho charakter, to, čo konal a to, čo hovoril, došlo k tomu najvyššiemu zjaveniu toho, aký je Boh. Viete, v starej zmluve ľudia tápali. Tápali, mali čiastkové zjavenie o Bohu, vnímali Boha ako hrozného vládcu, silného sudcu a tak ďalej. Ale Ježiš priniesol zjavenie o skutočnej Božej podstate. Ježiš hovorí,
Bohu, keď sa modlí, ja som zjavil tvoje meno ľuďom. A aké meno zjavil ľuďom? To, že môžu nazývať Boha otcom. A hoci je silný, mocný, aj prísny a bude raz súdiť živých a mŕtvych, hoci je Boh, ktorý vzbudzuje bázeň, úctu a rešpekt, ale tento Boh sa túži stať otcom človeka, keď ho Boh pozná ako otca. A zároveň nezabúda na všetky tie ostatné atributy jeho veľkosti, moci a sily, ale keď ho pozná ako otca, tak sa k nemu naučí mať tú dôveru, aká je prirodzene vložená do srdc detí voči ich rodičom. 2. Korinťanom 1. kapitola 18. až 20. verš. Ale verný je Boh, že naše slovo vám hovorené nebolo áno a nie. Lebo Syn Boží, Ježiš Kristus, ktorý bol medzi nami, ktorý bol skrze nás medzi vami kázaný, skrze mňa, Silvána a Timotea, nebol áno a nie, ale bolo áno v ňom. Lebo všetky zasľúbenia Božie, koľko ich je, sú v ňom áno, a preto aj skrze neho amen Bohu na slávu skrze vás. Verný je Boh. Verný je Boh. A Kristus není áno a nie. Kristus je áno. Kristus je áno novému životu. Kristus je áno prielomu v tvojom živote. Kristus je áno tvojmu uzdraveniu. Kristus je áno všetkým tým dobrým veciam, ktoré pre teba Boh má. Kristus je áno tvojej schopnosti vzoprieť sa zlému a víťaziť vo svojom živote. Kristus je áno a amen. A viete, čo je úžasné? Že všetky zasľúbenia starej zmluvy. A všimnite si, že v starej zmluve sú všetky zasľúbenia podmienené. Ak budeš naozaj veriť Hospodinovi, poslúchať ho na všetkých svojich cestách, tak potom budeš požehnaný, potom sa ti bude dobre dariť. Viete, čo je zaujímavé? My na to, aby tie zasľúbenia platili pre nás, nám stačí jedna jediná vec. Uveriť Ježiša Krista, odovzdať mu svoj život a vierou v neho prijímame to, že on naplnil všetky podmienky starozákonných Božích prísľubov, ktoré boli podmienené. On ich naplnil. A my keď veríme v neho, tak benefity týchto Božích sľubov platia pre naše životy a sú pre nás áno, sú pre nás amen a je to úžasná vec. Takže keby som mal jednou jedinou vetou zhrnúť to, o čom som dneska hovoril, tak je to jedna veľká pravda, že Boh je Bohom nezvratnej vernosti. Boh je verný a nikdy neprestane byť verný. Lebo keby prestal byť verný, zaprie sám seba, zaprie svoju podstatu. A to sa nikdy nestane, ba ani sa to nemôže stať. Takže, milí bratia a sestry, Boh je vám verný. Hoci niekedy zlyhávame, hoci sa nám niekedy nejaké veci nepodaria, Boh je verný, vždycky verný a stojí pri nás a oplatí sa ho hľadať, oplatí sa mu slúžiť, oplatí sa ho milovať, oplatí sa k nemu modliť a poznávať ho, lebo čím viac ho poznávame, tým sú naše životy lepšie, kvalitnejšie, istejšie a požehnanejšie. Už je to veľmi veľa rokov, kedy som ja odovzdal život Pánovi Ježišovi Kristovi. Bol som 14-ročný chlapec, dneska je mi 43, takže je to 29 rokov. 29 rokov je to, čo som povedal áno Ježišovi Kristovi. Ani jeden jediný deň som to neolutoval. Ani raz sa mi nestalo, že by ma Boh nechal samého v nejakej situácii. Že by nedal svoje riešenie. Že by ma niečo nenaučil. Že by som nemal stále pozitívne lekcie, hoci možno z nejakých negatívnych situácií, ktorým som v živote čelil. Boh je verný a zostane verný. Tak nech je to pre nás posilou a požehnaním. Poďme sa pomodliť a poprosiť Pána, nech toto, čo sme dneska počuli, nech sa zabuduje do nášho vnútra, do nášho ducha, do nášho myslenia a presvedčenia, lebo nám to pomôže lepšie prijímať veci od Boha a mať vypočuté modlitby. Drahý nebeský Oče, chválime ťa z celého srdca za to, že si verný Boh, že nikto nie je tak verný ako si ty, že si verný voči nám, neverným ľuďom. Ďakujeme ti za to, že stále stojíš za svojim slovom, že si vôbec nezmenil nič zo svojich výrokov, ktoré si povedal, že sa môžeme plne spoľahnúť na tvoje slovo, že ti môžeme dôverovať a že ti môžeme slúžiť. Ďakujeme ti
chválime ťa a prosíme ťa o to, aby aj my sme vo svojom živote boli plní viery a plní vernosti tebe, aby sme vedeli prežiť svoje životy na tvoju slávu, vedeli poslúžiť tvojmu zámeru v tejto generácii a vedeli osláviť to sväté meno Ježíš. Haleluja. Amen. Priatelia, ak ste nás počúvali a máte nejakú otázku, pokojne napíšte na e-mailovú adresu, ktorá teraz svieti na obrazovke. Viaceré otázky mi už prišli, ja sa snažím na nich priebežne odpovedať, takže keď mi napíšete, sľubujem, že každému odpíšem. A chcem veľmi poďakovať všetkým z vás, a nie je vás málo, ktorí nás finančne podporujete. Ďakujem vám za to, je to veľmi potrebné aj v tomto čase. A ja sa teším z toho, koľko radostných a ochotných darcov sa nájde. Takže ak nám posielate, ďakujem vám, robte to aj naďalej. Môžete poslať svoj príspevok na číslo účtu, ktoré teraz svieti na obrazovke. Alebo môžete využiť QR kód, ktorý sa objaví úplne na konci tohto videa. Bude svietiť, takže dá sa to nasnímať pomocou vašej bankovej aplikácie v mobilnom telefóne. Takže ďakujem vám za všetky dary a ešte aj za vás sa teraz pomodlím. Nebeský Otče, ďakujem ti za všetkých štedrých a ochotných darcov. A ja sa modlím za to, aby sa naplnilo pri nich zasľúbenie, že všetci tí, ktorí rozsievajú do úrodnej pôdy, rozsievajú do požehnanej pôdy cirkvi Božieho kráľovstva, tak budú žať s veľkým požehnaním. Modlím sa, Pane, aby si obrátil sejbu ľudí na veľkú žatvu, aby tá žatva bola nielen duchovná, aby bola predovšetkým duchovná, ale by bola aj materiálna. Preto ťa prosím, Pane, žehnaj ľudí aj teraz v čase krízy. Modlím sa za to, aby nikto neprišiel o robotu a keby sa to aj stalo, aby rýchlo vedeli bratia a sestry nájsť novú. Modlím sa za podnikateľov, Pane, aby si im pomohol v tejto situácii a modlím sa v mene Pána Ježiša Krista. Nech tvoje zaopatrenie práve teraz, v čase krízy, nech sa prejavuje a nech je oslávené tvoje meno v mene Ježiša Krista. Amen. Takže priatelia, ja sa s vami lúčim a stretneme sa opäť na našich mediálnych kanáloch v útorok o 18:00. Buďte požehnaní. Amen.